Je útorok 27. júl. Vitajte pri najnovších správach. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič avizoval, že verejná rozprava o novom návrhu zmien zákona o vodách sa začne až v jeseni. Nedimovič potom, ako prezident Aleksandar Vučič nepodpísal navrhnuté zmeny a doplnky zákona, uznal svoju chybu, že do tohto procesu nezapojil verejnosť už skôr. Prezident nové návrhy podpíše len v prípade, že budú vypracované v súlade so zákonom. Podpredsednička vlády a ministerka kultúry a informovania Maja Gojkovičová pokračuje v návšteve Rumunska. Dnes pobudla na biskupskom úrade v Temešvári a v spomienkovom dome Dositeja Obradoviča v Čakove. S predstaviteľmi týchto inštitúcií hovorila o zachovávaní kultúrno-historického dedičstva, k čomu sa viaže aj výstava v Národnom umeleckom múzeu v Temešvári. Ide o diela piatich srbských umelcov, ktoré znázorňujú európsku dimenziu a európske hodnoty kultúrneho dedičstva Srbska z rôznych období. Touto výstavou, ktorá svedčí o dobrej spolupráci v oblasti kultúry Srbska a Rumunska, sa zároveň otvorila nová kapitola v dejinách vzťahov medzi Novým Sadom a Temešvárom, ktoré budú hlavnými európskymi mestami kultúry v rokoch 2022 a 2023. Viacerí podnikatelia Srbska na čele so šéfom srbskej diplomacie Nikolom Selakovičom sa v hlavnom meste Azerbajdžanu Baku zúčastňujú na podnikateľskom fóre Srbska v Azerbajdžane. Analyzujú potenciál rozvoja vzájomnej spolupráce a už po včerajších rozhovoroch s tamojšími ministrami zahraničia, ekonómie a obranného priemyslu pozitívne ohodnotili doterajšie vzťahy medzi krajinami a dohodli sa na zintenzívnení spoločných aktivít vo viacerých oblastiach. Na dnešnej schôdzi medzivládneho výboru pre hospodárstvo Selakovič informoval o trojnásobne lepších výsledkoch medzištátneho obchodu v porovnaní s rokom 2019, ako aj o úspešnej realizácii viacerých konkrétnych projektov. Zároveň avizoval ďalšie projekty a informoval o príprave nového zákona, ktorý zlepší podnikateľské ovzdušie v Srbsku a umožní rýchlejší prísun zahraničných investícií. Stará Pazova a aktuálna téma. Počas týchto dní cestári pracujú na záverečnej a najhrubšej vrstve asfaltu na ceste medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami. Po týchto prácach sa začne aj s úpravou cesty vedúcej zo Starej Pazovy do Golubiniec a je to súčasťou širšej rekonštrukcie ciest v regionálnom smere cez Sriem medzi Rumou a Starými Bánovcami. Uskoro ćemo mať posetu ministra, gdje smo se dogovorili da, evo, pogledamo te radove, radi se i put Surduk-Slankamen, koji sad je delom na teritoriji opštine Inđija, ali nama veoma značajan, zašto je naša to komšijska opština, i taj put je počela izgradnja, onaj deo koji svi dobro znamo, koji je bio onako jako loš i uzak, sada se radi izgradnja tog puta, tako da imat ćemo, kažem, posetu ministra gdje ćemo se dogovoriti kad će da krenu ti radovi. Mislim da će to biti odmah kad se završi ovaj put Banovci-Stara Pazova. Momentálne je cesta medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami zatvorená. Vozidlá sú presmerované na cestu Nová Pazova-Staré Bánovce. Republikový krízový štáb povolil organizovanie 88. medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu. Na Novosadskom výstavisku bude prebiehať od 18. do 24. septembra spolu s veľtrhom ekológie a 53. medzinárodným veľtrhom lovu a rybolovu. Účastníci a návštevníci budú však musieť mať digitálny zelený certifikát, čiže potvrdenie o očkovaní alebo prekonaní ochorenia COVID-19, prípadne negatívny PCR test alebo rýchly antigén. Nový test. Okrem početných domácich vystavovateľov účasť na poľnohospodárskom veľtrhu už ohlásili viaceré podniky z partnerského Česka, ďalej z Talianska, Španielska, Holandska, Turecka či Bieloruska. Epidemiologická situácia v našej krajine sa stále hodnotí ako stabilná. Imunizácia obyvateľstva však stagnuje a odborníci opakovane upozorňujú na ďalšiu vlnu epidémie. O tretej dávke vakcíny bude krízový štáb rokovať na zajtrajšej schôdzi. Zvážia celkovú epidemiologickú situáciu v krajine, ktorá podľa epidemiológa Predraga Kona sa čoskoro môže mierne zhoršiť. Podľa najnovších informácií zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 446 ľudí, z nich 290 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ traja pacienti zomreli.
Občania Srbska môžu bez obmedzenia, bez žiadnych COVID dokumentov cestovať do Bosny a Hercegoviny, Čiernej hory, Severného Macedónska, Albánska a na Cyprus. V týchto krajinách sa podmienky prechodu cez hranice nezmenili aj napriek mierne zhoršenej epidemiologickej situácii, povedal to riaditeľ Národnej asociácie turistických agentúr Srbska Aleksandar Seničič. Grécko a Turecko informovali, že počas letnej sezóny nebudú zatvárať hranice a túto možnosť zatiaľ nespomínajú ani ďalšie krajiny. Seničič pripomenul, že do väčšiny krajín je možné vojsť s potvrdením o očkovaní proti koronavírusu, ak uplynuli aspoň 2 týždne od revakcinácie. Neočkovaní turisti najčastejšie potrebujú maximálne 3-dňový negatívny PCR test alebo maximálne 2-dňový antigénový test. Na medzinárodnom festivale International Baltic Ethnic Fashion Festival, ktorý sa konal v Rusku tohto roku v Sankt Peterburgu, v kategórii módna fotografia prvé miesto získal srbský fotograf Pavel Surovi z Kisáča, ktorý je zároveň aj riaditeľom kultúrneho centra Kisáč. Zvíťazil s fotografiami, ktoré patria do umeleckého projektu s názvom Korona, Koruna a na fotkách zachytáva archaické národné kroje. O víťazovi rozhodovala 25-člená komisia, ktorú tvorili profesori a doktori z umeleckých univerzít, modní návrhári a ľudia zo showbiznisu z celého sveta. Pavel Surovi z maximálneho počtu bodov 150 získal až 141,5 boda, čím dosiahol najlepší výsledok na festivale. Ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi sa v Starej Pazove bude konať vo štvrtok 29. júla. Transfúzne vozidlo bude pristavené na parkovisku pred budovou obce, a to v čase od 8. do 14. hodiny. Všetci dospelí, zdraví občania, ktorí majú záujem o tento ušľachtilý čin, sú vítaní. Reprezentantka Srbska v taekwonde Milica Mandičová dnes na olympijských hrách v Tokiu získala zlatú medailu v kategórii nad 67 kg. Vo finále zvíťazila nad Korejčankou Dabin Lee, a to výsledkom 10-7. Na týchto olympijských hrách je toto prvá zlatá medaila pre Srbsko, pričom ide o druhú zlatú medailu pre Mandičovú. Prvýkrát totiž zlato získala ešte v roku 2012 v Londýne. Na terénoch Petrovského futbalového klubu Mladosť v sobotu prebiehal 25. matičný turnaj o putovný pohár veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku. Za pekného počasia na futbalovom ihrisku sa zoskupili týmy z viacerých slovenských osád, a to aj z Báčky, Banátu aj zo Sriemu. Zápasy sa hrali na dvoch ihriskách súčasne po 20 minút s prestávkou, ktorá trvala 10 minút. Okrem hlavného pohára sa súťažilo aj o ďalšie 3 menšie poháre, a to za najlepšieho strelca, brankára a hráča. Tohto roku víťazný pohár zostal v Petrovci. Získali ho členovia tímu miestneho odboru Matice Slovenskej Petrovec. Titul najlepšieho strelca si odniesol Zlatko Bakoš z Kovačice, najlepším brankárom bol Igor Leňa z Petrovca a Igora Kaňu zvolili za najlepšieho hráča. V stredu, ale aj počas následujúcich dní, rovnaké počasie ako dnes. Sucho, jasno, slnečno a horúco. Teploty od minimálnych 25 stupňov až po maximálnych 40. Dávajte na seba pozor a nezabúdajte na pitný režim. A na záver ešte meninový kalendár. Dnes oslavuje meniny Marta, zajtra Svetoš a Krištof. Všetko najlepšie. To už bolo na dnes všetko z našej strany. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.